mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Pán s vami. Drahí bratia a sestry, vzbuďme si lútosť nad hriechmi, oľutujme ich, aby sme mohli nábožne sláviť túto svätú liturgiu. Ježišu, Ty si prijal našu ľudskú prirodzenosť, aby si nás spasil. Pane, zmiluj sa. Ty si zomrel na kríži za všetkých ľudí. Kriste, zmiluj sa. Ty si nám otvoril cestu do neba. Pane, zmiluj sa. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do večného života. Modlíme sa. Bože, Ty ukazuješ blúdiacim svetlo svojej pravdy, aby sa vrátili na správnu cestu. Pomáhaj všetkým kresťanom odmietať, čo sa protiví ich viere a usilovať sa o to, čo zodpoveda ich kresťanskému povolaniu. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Čítanie z knihy Exodus. Izraeliti sa pohli z Ramesesa do Sukkotu. Okolo 600 000 pešo idúcich mužov, okrem detí. A s nimi šlo nespočetné množstvo iného ľudu a obrovské stáda oviec a dobytka. Z cesta, ktoré si vzali z Egypta, napiekli nekvasené popolné chleby. Cesto nemohlo vykysnúť, lebo ich z Egypta hnali a nedovolili im ani na chvíľu sa zdržať a pripraviť si jedlo na cestu. Synovia Izraela bývali v Egypte 430 rokov. Po 430 rokoch práve v ten deň vyšli Pánove voje z egyptskej krajiny. Bola to noc bdenia, zasvetená Pánovi, keď ich vyviedol z Egypta. Túto noc mali sláviť na Pánovu počesť všetci Izraeliti z pokolenia na pokolenie. Počuli sme Božie slovo.
Farizei vyšli von a radili sa o Ježišovi, ako ho zahubiť. Ježiš to vedel, preto odtiaľ odišiel. Mnohí šli za ním a on ich všetkých uzdravil, len im pohrozil, aby ho neprezradili. Tak sa splnilo, čo povedal prorok Izaiáš. Hľa, môj služobník, ktorého som si vyvolil, môj miláčik, ktorom mám zaľúbenie. Vložím na neho svojho ducha a oznámi právo národom. Nebude sa škriepiť, nebude kričať, nik nebude počuť na ulici jeho hlas. Nalomenú trz nedolomí, hasnúci knôtik nedohasí, kým neprivedie právo k víťazstvu. V jeho meno budú dúfať národy. Počuli sme slovo Pánovo. Dôstojný duchovný otec, keď budeš veľký aťa, drahí bratia a sestry, prichádzame na toto sväté miesto, aby sme slávili Najsvätejšiu liturgiu. Prichádzame sem, aby sme sa zhromažďovali ako spoločenstvo okolo stola eucharistického Krista, okolo stola nekrvavej obety Kristovho kríža. A teším sa, že môžem prichádzať a napriek zdravotným problémom a za meškanie, za ktoré sa ospravedlňujem, tu medzi toto spoločenstvo a sláviť Najsvätejšiu liturgiu. V dnešných čítaniach nám Boh pripomína svoju starostlivosť o Boží ľud. Už od čias Starého zákona, kedy si vyvolil izraelský ľud, ktorý vyvádza z otroctva Egypta. Z exílu, ktorý je stotožneným s hriechom. Boh vyvádza z otroctva hriechu. A to ďalej nekončí. Chce vyviesť nie len z otroctva hriechu, aj z následkov hriechu. Chce, aby sme sa od hriechu úplne odpútali. A preto nám Kristus zjavuje svoju milosrdnú lásku. Keď v dnešnom evanjeliu sme mohli počuť, ako Kristus všetkých uzdravoval. Preto prichádzame a putujeme sem, aby sme slávili meno, v ktorom sme uzdravení. Aby sme oslavovali nášho Pána Ježiša Krista, ktorý sa stará o naše starosti, naše problémy, ktorý sa stará o celý Boží ľud. Túži nás uzdraviť z našich bolestí, z našich starostí, z našich vnútorných i vonkajších rán, ktoré sme mohli počas života utržiť. On sa stará a uzdravuje celý Boží ľud. Aj náš národ, ktorý je toho súčasťou. Preto potrebujeme ďakovať za milosti, ktoré nám dáva. Rovnako ako prichádzame ďakovať za roky, konkrétne za 151 rokov od úmrtia Jozefa Karola Viktorína, za ktorého osobnosť ďakujeme, ktorý nepochybne nám prinášal mnohé Božie milosti, a vďaka ktorému tiež môžeme obsiahnuť hojné Božie požehnanie. Nech aj Kristus dnes zhliadne na nás so svojou milosťou. Najmä o sviatosti Eucharistie, ktorú aj v tejto svätej liturgii príjmeme. A požehná nás a celý Boží ľud, celú cirkev, ktorej my sme súčasťou. Amen. Bratia a sestry, Pán Ježiš zakúsil nenávisť ľudí a napriek tomu mnohých uzdravoval,
pretože chcel zjaviť tomuto svetu príklad nezištnej lásky. S pokorou ho prosme, aby aj v našom živote neustále zjavoval Božie milosrdenstvo. Pane, prosíme ťa za cirkev, aby z jej pôsobenia bolo svetu zrejmé, že Tvoje kráľovstvo je medzi nami. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane, prosíme ťa za národy sveta, aby sa od Teba naučili žiť v mieri a vo vzájomnom pokoji. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane, prosíme ťa za tých, ktorí trpia hladom a žijú nedôstojne a vo veľkej biede, aby aj našou zásluhou dostali primeranú pomoc. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane, prosíme ťa za ľudí, ktorí zle hovoria o iných, aby si uvedomili, že Tvojej láske sa protiví rozširovať zlo a ohovárať. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane, prosíme ťa za nás samých, aby sme si vždy vedeli ochotne odpúšťať a pomáhať v ťažkostiach. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane, prosíme ťa za požehnanie a Božej milosti pre kňazov, aby verne vykonávali sme kňazskú službu a aby naše rady boli rozšírené o nové kňazské povolania. Pane Ježišu, Ty nalomenú trz nedolomíš a hasnúci knôtik nedohasíš. Vypočuj naše prosby a posilňuj nás vždy, keď nebudeme mať dostatok síl, aby sme milovali aj svojich nepriateľov, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja aj vaša obeta zaľúbila všemohúcemu Bohu Otcovi. Nech Pán príjme obetu z tvojich rúk na chválu a slávu svojho mena, na užitok nám i celej svätej cirkvi. Pane, zhliadni na dary prosiacej cirkvi a premeni ich na duchovný pokrm, ktorý posvecuje náš každodenný život skrze Krista nášho Pána. Pán s vami, hore srdcia, vzdávajme vďaky Pánovi nášmu Bohu. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Otče, skrze Tvojho milovaného Syna Ježiša Krista. On je Tvoje slovo, skrze ktoré si všetko stvoril. Jeho si nám poslal za spasiteľa a vykupiteľa. Mocou Ducha Svätého sa stal človekom a narodil sa z panny, aby splnil Tvoju vôľu a získal Ti svätý ľud, rozpel ruky na kríži, zomrel za nás a tak zlomil moc smrti a zjavil vzkriesenie. Preto s anjelmi a so všetkými svätými hlásame Tvoju slávu, jedným hlasom voláme.
Naozaj si, svätý Pane, Ty prameň všetkej svetosti. Preto ťa prosíme, posväť tieto dary rosou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prv, než sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb a vzdával vďaky. Lámal ho a dával svojim učeníkom, hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri. Vzal aj kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom, hovoriac: Vezmite a pite z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Hľa tajomstvo viery. Keď teda slávime pamiatku smrti a zmrtvých stania Tvojho Syna, obetujeme Ti, Pane, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodných vstáť pred Tvojou tvárou a Tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jedno Duch Svätý. Viselt szíveden, Urunk, egyházad sorsát az egész világon. Tedd tökéletessé a szeretetben Leó pápánkkal, Péter püspökünkkel, segédpüspökeivel és az egész papsággal együtt. Emlékezzél meg a feltámadás reményében elhunyt testvéreinkről, és mindazokról, akik irgalmadban bízva távoztak el a világból, bocsásd őket szent színed látására. Könyörülj, kérünk mindnyájunkon, hogy Isten anyjával, a boldogságos Szűz Máriával, Szent Józseffel az ő jegyesével, a szent apostolokkal, ennek a templomnak a védőszentjével, keresztelő Szent Jánossal és minden szenttel együtt, akik a világ kezdete óta kedvesek voltak előtted. Részesei lehessünk az örök életnek, és dicsőítve magasztaljunk téged, Jézus Krisztus, a te fiad által. Skrze Krista s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Oče všemohúci, v jednote Ducha Svätého, všetkú úctu a slávu po všetky veky vekov. Na príkaz nášho Spasiteľa a podľa jeho božského učenia osmelujeme sa povedať, že náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Prosíme ťa, Pane, zbav nás všetkého zla, udeľ svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc.
aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame blaženú nádej, príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pokoj Pánov nech je vždy s vámi. Dajte si znak pokoja. Baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovu. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo, duša mi ozdravie.
Modlíme sa. Pane, prijali sme Tvoje dary a prosíme ťa, daj, aby sa v nás účasťou na týchto tajomstvách vmáhali účinky vykúpenia skrze Krista nášho Pána.